V prvom rade chcem zopakovať to, čo som konštatoval pred začiatím pojednávania v smere na dozorujúceho prokurátora, aby zobral obžalobu späť, aby sme neplýtvali časom, jednak časom pracovným prokurátora a sudcu, aby sa zaoberali skutočne existujúcou trestnou činnosťou. Odôvodnil som to aj právnou argumentáciou, že nejde o hanobenie národa, pretože to povedal už aj generálny prokurátor. V tomto smere aj môj advokát povedal, že voči tomu ani začaté trestné stíhanie nebolo. Čiže tu ide o trestnú činnosť samotného dozorujúceho prokurátora. Bavíme sa vždy o práve. Keď nie je začaté trestné stíhanie, on vo vzťahu k tomu podá obžalobu, veď to je dačo strašné. Držím sa roviny práva. Veď to je zjavné, že pácha trestnú činnosť. Že nakoniec som rád, že tento proces je, lebo ten proces bude do budúcnosti dokumentovať trestnú činnosť Kochlica, ktorý si tam naformuloval skutok s Honcom a potom to odobril aj pán Nociar. Takže to je dobre. A o tom, že nejde o trestný čin agresie, to som povedal v tom úvode. Veď tu je rozsudok Medzinárodného trestného súdu OSN v Hágu, ktorý je právne záväzný nie len pre tohto prokurátora dozorujúceho alebo pre Žilinku. On je právne záväzný aj pre prezidenta republiky, aj pre predsedu vlády, aj pre predsedu parlamentu. Článok 1 odsek 2 Ústavy Slovenská republika sa záväzne dodržiavať záväzky vyplývajúce z medzinárodných zmluv. Ja využívam, a pokiaľ sa vyjadrujem, možno a ďalej budem vyjadrovať, aj určitým spôsobom oblúkovým, vždy to ide do in medias res uplatňovania môjho práva hajiť sa spôsobom, ako uznám za vhodné. Na to použijem aj obrazový prejav. Pán prokurátor, mňa nikto nikdy neohol, to si všimnite. Nikdy. Ja som vždy dodržiaval právo. Na okresnom súde, na krajskom súde, na najvyššom súde. Aj v pozícii ministra spravodlivosti, aj v pozícii predsedu súdnej rady. Čiže ešte raz, nemyslíte si, že ma ohnete. Vidíte, to je vždy tak. Pokračujem ďalej. Je to opravdu. Dajte mi svedlivku ten zvuk, čo bude na zvukom zázname, aby si tu niekto nemyslel, že nám tu behal Mikuláš. Preto ako môžem popísať, že to je matrioška, ktorú nikto nikdy neohne, aby pán prokurátor možno aj obrazovým prejavom pochopil, že treba dodržiavať právo a osoba, ktorá ho dodržiava, nemôže byť nikdy zlomená. Idem teraz k veci. Vzhľadom na to, že bol tu opätovne použitý rímsky status, tak to, že prokurátor používa dokumenty, ktoré samotné vyznievajú v môj prospech, to možno pre verejnosť je v poriadku, ale nie v roli prokurátora, ktorý musí hovoriť právne. Juranovit Kúria. Tento proces nemá nič spoločné s hľadaním pravdy a spravodlivosti. Jeho účelom je iba dať formu legality štátnej ľubovôli proti inak mysliacim ľuďom. Toto už chápe s odstupom času každý. Už aj pán Fico pochopil, že Rusko nie je agresor a medzinárodné právo. Nebolo zo strany Ruska porušené. V tejto obžalobe možno pán prokurátor si neuvedomuje, že ohrozuje aj existenciu Slovenskej republiky. Nejde o mňa vôbec. Poviem prečo. Všetci dobre vieme, že po špeciálnej vojenskej operácii bude Norimberg 2. Budú všetci tí, aj politici, ktorí dodávali banderovcom zbrane na vraždenie civilistov, trestne stíhaní. A že Rusko nastupuje do pozície superglobálnej veľmoci, od ktorej bude závislá existencia Slovenskej republiky. A keď Rusko nám nebude garantovať južnú hranicu, Slovenská republika tu vôbec nemusí byť. My vieme, aké sú aktivity zo strany pána Orbána. Pán Orbán už 3 roky dozadu hovorí, že Maďarsko malo niekedy admiralitu.
čiže narokuje si na rieku, prístup k moru a chce reštaurovať Uhorskú impériu, do ktorej by asi chcel aj Slovensko. Všimli ste si včera predvčerom, že Maďarsko uzavrelo vojenskú úniu alebo spojenectvo so Srbskom napríklad. Čiže keď v mene štátu, a ide medias res, s pečiatkou štátu, tento človek, lebo má pečiatku štátu, hovorí, že Rusko je agresor, znamená to čo? Ohrozuje Harabína. Ohrozuje existenciu Slovenskej republiky. Keď on si dovolí tvrdiť, bez toho, že by nejaký právne relevantný orgán povedal, že Rusko je agresor. Povedať na Rusko, že je agresor. V tejto konštelácii, o ktorej som hovoril, ten provokuje Ruskú federáciu. Som presvedčený, že už je na zozname trestného stíhania ruského generálneho prokurátora. A keď už toto tvrdí a nemá žiadne rozhodnutie, práve naopak máme rozhodnutie Medzinárodného trestného súdu v Hágu, ktoré povedalo, že keď Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 charty nerozhodla o tom, že ide o agresiu, ani ten Medzinárodný trestný súd sa tým nemôže zaoberať. Veď v dodatku tohto štatútu, tomu rímskemu štatútu v Medzinárodnom trestnom súde, v bodoch 6-7 je uvedené, že my môžeme konať iba vtedy, keď Bezpečnostná rada OSN povie, že ide o agresiu. Ináč, on tu argumentuje dokumentom, ktorý je v môj prospech. To nie je niečo strašné. A on teda drží obžalobu. Takže pre mňa je to nepochopiteľné, ale poďme k veci, aby sme ich tu ako zrekapitulovali. Ale keď už teda chce držať tú obžalobu o agresii, dúfam, že navrhne vypočuť on, lebo keď nie on, tak ja navrhnem vypočuť Antonia Guterresa, lebo len ten môže povedať a vyložiť chartu OSN, či Rusko je agresor. Počuli ste na nejakých hochštapleroch, ktorí tu hovoria, že Rusko je agresor, to je v poriadku, lebo to sú hochštaplery, nejakí politici typu skorumpovanej Lajen, nejakého malého Napoleona, ale generálny tajomník OSN Antonio Guterres, ktorý je relevantný pre generálneho prokurátora Žilipu, aj pre pána Nociara, nikdy nezobral si do úst vyjadrenie, že Rusko je agresor. Prečo? Lebo nie je agresor. Takže, aby to bolo presne zaprotokolované a možno, že sa z toho poučí pán prokurátor. A možno, že nakoniec, ako ste povedali, že pred vyniesením rozhodnutia zoberie obžalobu späť. Po rozhodnutí Medzinárodného súdneho dvora OSN z 2.2.24 o žalobe Ukrajiny voči Ruskej federácii, ktorý vo výrokoch nepoužil výraz agresia vo vzťahu k príchodu vojsk Ruskej federácie na územie Donetskej a Luganskej republiky, nie je ďalej možné politicky zneužívať vládne zhromaždenie OSN na protiruskú propagandu prijímaním rezolúcií o špeciálnej vojenskej operácii na Ukrajine s použitím takéhoto označenia. Prečo to hovorí? Lebo on, pán prokurátor, v obžalobe ako dôkaz použil politické rozhodnutia vládneho zhromaždenia, ktoré nemajú právnu relevanciu. A Kochlic, absolvent Soroša, žiadal v prípravnom konaní žiadal ministerstvo zahraničia, aby mu predložilo rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN o tom, či Rusko je agresor. Ministerstvo zahraničia mu predložilo mu len politické zvastky valného zhromaždenia, lebo to sú politické dokumenty, a na tomto založilo obžalobu. Predpokladám, že tieto politické žvastky nakoniec pán prokurátor nebude žiadať vykonať ako dôkaz, lebo to nie sú právne dokumenty. Čiže súd je jediný, ten menovaný, v tomto prípade jedinou autoritou stojacou právne nad valným zhromaždením OSN a koná na základe predchádzajúceho rozhodnutia Bezpečnostnej rady OSN. Musím to stále opakovať, možno, že pán prokurátor to pochopí. Pokiaľ Bezpečnostná rada OSN nevyslovila, že išlo o agresiu zo strany Ruskej federácie, nikto nesmie takýto výraz oficiálne používať. A znovu zdôrazním, pán Žilinka s pánom
Nociarom v mene Slovenskej republiky na škodu existencie Slovenskej republiky provokujú Ruskú federáciu s pečiatkou štátu, toto robia. Tu je ohrozenie štátu. Právne irelevantne, preto je, ako som hovoril, pri tom používaný argument, že Ruská federácia má v Bezpečnostnej rade právo veta. A tak nikdy nedopustí, lebo to často práve z titulu takého zavádzania prokurátorov používajú médiá, aby tá rozhodovala proti nej. No rovnaké právo veta, opakujem, rovnaké majú všetci 5 členovia Bezpečnostnej rady OSN. A je na nich, kedy svoje právo využijú v zmysle taký. Ruská federácia napríklad nedávno využila právo veta na odmietnutie pozorovacej misie v Severnej Koreji. Právo veta využili nedávno aj USA, keď nesúhlasili s niektorými návrhmi voči postupu Izraela v pásme Gazy. To je len niekoľko prípadov z posledných dní, ktorými sa Bezpečnostná rada OSN zaoberá. Možno, že z takej... Ale nebudem sa ďalej k tomu vyjadrovať, aby som sa držal toho, čo je predmetom obžaloby. Preto nemôžno tvrdiť, že Bezpečnostná rada OSN nefunguje, práve naopak. Osobitné postavenie a právo Bezpečnostnej rady OSN nie je možné nahradiť žiadnym nezáväzným odporúčaním valného zhromaždenia OSN. Polovicu spisov prokurátor doložil týmito politickými žvastkami, ktoré netreba ani vykonávať, lebo sú to politické žvastky. A okrem toho platí článok 2 charty OSN, ktoré okrem iného uvádza, že organizácia je založená na zásade zvrchovanej rovnosti všetkých svojich členov. Všetci členovia Organizácie spojených národov plnia svedomite záväzky, ktoré prevzali podľa tejto charty. No Nociar s pánom Žilinkom neplnia. A takisto Lipšic, Kochlic a Honc. Aby tak zabezpečili práva a výhody vyplývajúce z členstva. A teraz súčasne platí záväzok podľa článku 103 charty OSN, ktorý hovorí, ak by došlo k stretu záväzkov Organizácie spojených národov podľa tejto charty s ich záväzkami, podľa akejkoľvek inej medzinárodnej dohody, potom majú prednosť záväzky podľa tejto charty. Charta OSN je tak právne záväzná pre všetky štáty a ich ústavné orgány. Čiže je právne záväzná aj pre pána Nociara a pána Žilinku. Aj pána Lipšica, aj pána Honca, aj pána Kochlice. Môžeme dosť dobre. No prečo vám ide o vážnu vec, keď sme tu na súde a ide o existenciu Slovenskej republiky. Druhý argument sa týka skutočnosti, že Ruská federácia využila článok 51 OSN o sebeobrane, keď po 8 rokoch vraždenia civilného rusky hovoriaceho obyvateľstva samostatných republik Luhanska a Donecka vstúpila na ich územie za účelom ich ochrany pred terorom kievského fašistického banderovského režimu, ktorý prišiel k moci neústavným teroristickým pučom. Nejde o porušenie medzinárodného práva, ak štát využije článok 51 charty OSN na sebeobranu vlastného obyvateľstva. Netreba totiž zabúdať, že vstup ruských vojsk na územie uvedených republik nasledoval až po ich oficiálnom diplomatickom uznaní zo strany Ruskej federácie a súčasne po podpise zmluvy o obrane vojenskej pomoci s každou z týchto republik. Čiže oni sa stali súčasťou Ruskej federácie. A keď použil Putin špeciálnu vojenskú operáciu, bránil vlastný štát. Vojmíro, keby som urobil to isté, že by som sa aj v podobnej situácii rozhodol brániť vlastných civilných občanov, platí a je v súlade s medzinárodným právom, s faktami a mojou osobnou slobodou vyjadriť svoj názor, ktorým ničím neporušujem naše platné zákony. A teraz, lebo tu ste použili ten rímsky štatút, ani ho neviete čítať. Prepáčte mi za to, že toto musím hovoriť, ale verejnosť musí vedieť, že sedí v mene štátu človek, ktorý nevie čítať. Ja vám to prečítam. Hoci Ruská federácia nie je členom, ani nie je členom Medzinárodného trestného súdu, treba uviesť aj skutočnosť, že v zbierke zákonov je uvedený dodatok Medzinárodnému trestnému súdu, kde sa najmä v bodoch 6 a 7
jasne hovorí, že tento súd môže konať až na základe rozhodnutia Bezpečnostnej rady OSN o tom, či ide alebo nejde o agresiu. Preto pokiaľ Bezpečnostná rada nevyslovila, že ide o agresiu zo strany Ruskej federácie, nikto nesmie špeciálnu vojenskú operáciu na Ukrajine označovať za agresiu. A už vôbec nie kohokoľvek obviňovať alebo trestať za to, že túto akciu považuje za oprávnenú. A teraz relevantná časť znenia dodatku, toto uvádza, tu si dovolím zdôrazniť, že Slovenská republika je zmluvnou stranou tzv. Rímskeho štatútu Medzinárodného trestného súdu, preto majú aj jej ustanovenia, teda toho dodatku, prednosť pred našimi zákonmi, aj pred zákonom o prokuratúre a pred trestným zákonom a sú tak pre všetky ústavné orgány aj pre vás právne záväzné. Argumenty vaše sa nezakladajú na právne relevantných faktov a nesmú byť protiprávne použité ani vám, nepoužitujem, alebo iným orgánom. Ide o zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Napíšte si 139 2014 zbierky zákonov, oznámenie Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky oznamuje, že 11. júna 2010 bol v Kampale prijatý dodatok Rímskeho štatútu Medzinárodného trestného súdu zločinu agresie. Dodatok. Národná rada s prijatým dodatku vyslovila súhlas s uznesením 1083 z 24. marca 2014 a rozhodla o tom, že ide o medzinárodnú zmluvu, ktorá má podľa článku 7 odsek 5 ústavy prednosť pred našimi zákonmi. Prezident ju odpísal, hej, čiže sa stala súčasťou nášho právneho poriadku, pretože bola uložená u depozitára generálneho tajomníka OSN 28. apríla 2014 dodatok Rímskemu štatútu zločinu agresie pre Slovenskú republiku nadobudol aj pre vás platnom 28. apríla 2015. No a ešte raz, to je doložené aj v spise, lebo to je vyjadrené aj v obžalobe, ale vzhľadom k tomu, alebo na to, že toto tu hovoril pán prokurátor, zopakujem osobitne články 6 a 7. Ak prokurátor toho Medzinárodného trestného súdu podľa Rímskeho štatútu dospeje k záveru, že existuje primeraný základ na pokračovanie vo vyšetrovaní vo vzťahu k zločinu agresie, najskôr sa presvedčí, či Bezpečnostná rada určila, že sa dotknutý štát dopustil aktu agresie. Máte také rozhodnutie? Bezpečnostná rada. Prokurátor oznámi generálnemu prokurátorovi, generálnemu tajomníkovi OSN situáciu pred súdom, vrátane všetkých relevantných informácií a dokumentov. No a teraz si to zapíšte, ako možno. Ak Bezpečnostná rada urobila takéto určenie, môže prokurátor pokračovať vo vyšetrovaní vo vzťahu zločinu agresie. Ukážte mi rozhodnutie Medzinárodného trestného súdu podľa tohto štátu. Keďže nemali rozhodnutie Bezpečnostnej rady, Medzinárodný trestný súd nekonal o agresii. A vy tu idete, nehambite sa celým Slovenskom, že nepoznáte právo. Charta OSN je všeobecne záväznou imperatívnou normou. Ja by som toto tak, pán prezident, nehovoril, ale keďže ide o tak zjavnú vec a pán prokurátor demonstroval neznalosť, tak musím to tak zoširoka. Charta OSN je všeobecne záväznou imperatívnou právnou normou jus cogens, ktorú nie je možné porušiť. Záväzný obsah článku 39 hovorí, že Bezpečnostná rada určí, či ide o ohrozenie mieru, porušenie mieru alebo o útočný čin. Iba rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN rozhodnutia majú právne záväzný charakter. Po začiatí špeciálnej vojenskej operácie Ruskej federácie rezolúcia valného zhromaždenia nesla názov agresie. Toto je v spise, tie búdy. A aj následne rezolúcie valného zhromaždenia obsahujú označenie agresia. Valné zhromaždenie OSN dáva návrhy a odporúčania a jeho rezolúcie nie sú právne záväzné. Ak by malo valné zhromaždenie zase zdôrazňujem, tak by som povedal školským spôsobom, jak na fakulte, ak by mohlo valné zhromaždenie náhrady Bezpečnostnú radu OSN a štáty by sa mali riadiť rezolúciami valného zhromaždenia OSN ako právne záväzné, tak Bezpečnostná rada
by stratila svoj zákonný, dominantný, právny, záväzný status. Označenie špeciálnej vojenskej operácie za agresiu si vo forme vlastného názoru môže povedať, kto chce. Ale nie vy. Ale nie vy, ani Guterres. Fico si to môže dovoliť povedať, lebo on je docent práva z bezpečnostného, neprávneho. Ale vy zastupujete štát a ohrozujete Slovenskú republiku. Vy si to nemôžete dovoliť povedať. Nie, no, to môže tlachať, celá politická garnitúra v Európe, fašistická. Tu sa predpokladá komplexný pohľad a dokonalá znalosť faktov. Preto platí, ak neurobila Bezpečnostná rada OSN, tak špeciálnu vojenskú operáciu nie je možné oficiálne označovať za útočný akt. Keďže sa predložili rezolúcie, tieto rezolúcie nezodpovedajú ani svojím obsahom, ktorý bol formulovaný iba na základe návrhu Ukrajiny a aj vyjadrením o útočnom čine platným ustanoveniam charty OSN. Lebo valné zhromaždenie je politický orgán, nie právny. V tomto prípade Bezpečnostná rada požiadala valné zhromaždenie o návrh odporúčania, potom píšete v tých svojich ľudoch. Ale nikde neumožnila valnému zhromaždeniu nahrádzať svoju výlučnú právomoc podľa článku 39. No a preto aj Medzinárodný súdny dvor OSN na návrh Ukrajiny neoznačil Ruskú federáciu za agresora a na viacerých miestach povedal v inej súvislosti, že ide o špeciálnu vojenskú operáciu. Konflikt na Ukrajine vyvolali s podporou USA kyjevskí nacionalisti násilným protiústavným prevratom, palením zaživa a zabíjaním rusky hovoriaceho obyvateľstva už v roku 2014. Ja doložím do spisu aj rozhodnutie Štrasburského súdu o palení zaživa v Odese. Vám toto nič nehovorí. Že vám krv na rukách iných ľuďoch nehovorí nič. Nebolo možné 8 rokov tolerovať terorizovanie tisícov civilistov len preto, že sa hlásili k ruskému pôvodu a odmietli sa podriadiť nezákonnej, protiústavnej, teroristickej vláde v Kyjeve. Mnohí boli a sú priamo občanmi Ruskej federácie a majú uznané právo na ochranu. A celú krajinu. Po porážke oddielov fašistických fanatikov a ukrajinských banderovcov pri Debalceve začiatkom roku 2015 boli Ruskou federáciou navrhnuté Minské dohody, označené ako Minsk 2, ktoré predpokladali napriek agresii Kyjeva zachovanie územnej celistvosti Ukrajiny. Kyjev ich odmietal plniť a podporovaný zo zahraničia neustále vojensky útočil proti vlastným občanom na východe štátu. Bývalá kancelárka Mercelová a bývalý prezident Hollande, aj Porošenko, bývalý prezident, verejne. A naraz vyhlásili, že nikdy nemali v úmysle dodržiavať uvedené Minské dohody. Pritom Minské dohody schválila Bezpečnostná rada OSN a stali sa súčasťou nielen medzinárodného práva, ale aj vnútorného právneho poriadku Ukrajiny. Išlo podľa ich vyjadrenia iba o získanie času na vyzbrojenie a prípravu vojenského napadnutia Ruskej federácie rukami Ukrajiny. Čiže článok 51 charty OSN dal právo Ruskej federácii na sebou. A na to platí vždy. Keď z cudzieho štátu niekto vraždí vaše obyvateľstvo, tak máte právo zasiahnuť hniezda toho cudzieho štátu. Ruská federácia chránila a hájila právo národov na sebaurčenie. Pokiaľ ide o to rozhodnutie v Hágu, ako pre úplnosť dokumentujem celé. Lebo on má viacero časti. Prvé sa definitívne týkalo žaloby Ukrajiny z 2017 o údajnej podpore terorizmu zo strany Ruskej federácie, porušovania ľudských práv Ukrajincov a Tatárov na Kríme. Súd väčšinu ukrajinských návrhov zamietol. Medzi nimi aj zodpovednosť za zostrelenie civilnej linky Malajzie MH17, podporu a financovanie údajného terorizmu Donetskej a Luganskej republiky. To tiež zamietol. Druhé predbežné rozhodnutie sa týkalo druhej žaloby Ukrajiny po začatí špeciálnej vojenskej operácie, keď Ukrajina tvrdila,
že Rusko pod zámienkou genocídy ruského obyvateľstva Donetskej Luganskej porušilo dohovor o zabranení a trestaní zločinu genocídy. Súd vydal predbežné opatrenie, kde okrem iného vyzval Ruskú federáciu zastaviť boje a súčasne v bode 3 uložil obom stranám držať sa opatrení, ktoré by mohli zhoršiť alebo rozšíriť konflikt a riešenie sporu. V rámci tohto predbežného opatrenia súd vyslovil, počúvajte dobre, v rámci tohto vytvoril, že nemá právomoc rozhodovať o tom, či špeciálnou vojenskou operáciou Ruská federácia porušila medzinárodné právo, nakoľko to nie je obsahom dohovoru o zabranení a trestaní zločinu genocidy a nie je to ani predmetom žaloby Ukrajiny. Nikto, žiaden orgán, žiadnej medzinárodnej organizácie, žiadny súd, žiadna inštitúcia, žiadneho štátu, ani Lipšic, ani Žilinka, ani Pochlic, ani Mons, ani Nociar nemôže určiť, že v konkrétnom prípade medzinárodného konfliktu ide o ohrozenie mieru alebo o útočný čin. Prekračujete právomoc verejného činiteľa. Môže tak urobiť jedine Bezpečnostná rada OSN. Ak tak Bezpečnostná rada neurobila, opakujem sa, nejde o taký čin. Preto chýba trestný skutok. A chýba skutok nie je možné stíhanie. Zopakujem vám, lebo v prípade, že budete povedať na tento návrh vypočuť aj Vladimíra Vladimiroviča Putina ako svedka. Putin vo svojom prejave na plenárnom zasadnutí Medzinárodného diskutného klubu Valdaj 8.11.24 povedal a zdôraznil, že Rusko neporušilo medzinárodné právo spustením vojenského obranného systému na Ukrajine. V charte OSN je článok o práve na seba určenie, to som opakoval v predchádzajúcej časti, že Donetská Luganská republika použili právo na seba určenie a bol tam aj kosovský precedent, ktorý by ste zrejme akceptovali, lebo by ste začali nejaké trestné stíhanie v Kosove, keby ste neboli to akceptovali. Medzinárodný súdny dvor v Hagu o Kosove rozhodol, že územie, ktoré vyhlasuje svoju nezávislosť, počúvajte dobre, nie je povinné v čase rozhodnutia a rozhodovania žiadať o stanovisko a súhlas ústredných orgánov krajiny, ktoré je toto územie zahrnuté. A tak oni vyhlasili sebaurčovacie právo a požiadali o vstup do Ruskej federácie. Ruská duma rozhodla, stali sa súčasťou Ruskej federácie. Tak ako niekedy Texas stal sa súčasťou USA, keď tam bolo referendum. Spochybňovali ste Texas niekedy? Ďalej konštatoval, chápeme a podporujeme ľudí, ktorí nesúhlasili s prevratom v roku 2014 ako s protiústavným aktom a uznávame ich právo obhajovať svoje záujmy a právo na seba určenie. Rusko malo právo uzavrieť s týmito novými štátmi príslušné medzištátne dohody na ochranu vrátane vojenskej, čo sa aj stalo. Ja mám tu tiež takú, by som povedal, analýzu, ktorú môžem predložiť do spisu, ktorá rekapituluje aj menej chápavým, pochopiteľným spôsobom, o čo ide v tejto situácii. Územia Donetskej, Luhanskej, Záporožskej a Chersonskej oblasti sa ešte pre špeciálnou vojenskou operáciou stali na základe riadneho všeľudového referenda, na základe oficiálnej požiadavky o začlenenie ich republik do sústavy Ruskej federácie de facto, ale aj de jure súčasťou Ruskej federácie s celým svojím územím. Preto ja aj môj obhajca hovoríme o obrannej vojne Ruskej federácii. Je proti agresii kolektívneho západu so zneužitím Ukrajiny proti Ruskej federácii, čo už hovorí aj pán Trump, že Ukrajina začala vojnu, fašistický režim. Od roku 2014 tam ukrajinskí fašisti vraždili svojimi vojskami tisícky civilistov. Ruská federácia sa však stále snažila presadiť uplatňovanie Minských dohôd. Keď však Západ vedome sabotoval a vyzbrojoval Ukrajinu na otvorenú vojnu proti Ruskej federácii.
Až v roku 22 po neúspešných pokusoch zachovať celistvosť a suverenitu Ukrajiny podľa Minských dohovorov, ktoré sa súčasťou medzinárodného práva, a sám Porošenko ich začal porušovať, aj ďalší banderovec Zelenský, začali ostreľovať. Ruská federácia slavnostne odsúhlasila ich žiadosť a prijala tieto republiku a oblasti Ukrajiny do zostavy Ruskej federácie. Až na základe tejto právnej skutočnosti potom a len potom ruské vojská vstúpili za účelom ochrany svojich občanov a svojich legálnych území vojenskou operáciou na svoje územia, tak ako USA v minulom 19. storočí do Texasu. V čase začatia špeciálne vojenské operácie už išlo o obranu vlastného ruského územia podľa charty OSN, podľa práva na sebeobranu. Práve preto, že dovtedy tam banderovské kriminálne fašistické bandy upalovali a vraždili civilných občanov ruskej národnosti. Toto je moment a dôležitý právny fakt, ktorý sa viažalo aj k akože anexii Krymu. Ja, pán predseda, dokumentujem niektoré dokazy, ktoré založím do spisu. Ja si dovolím odcitovať rozhodnutie špecializovaného trestného súdu pod spisovou značkou 11T1/23 z 6. februára 24, čiže to je rok staré. Nebudem ho celé, ja ho doložím do spisu. Ale to prokurátor musí mať, ide o kauzu Gabriel Leckeši, kde okrem iného tento bol oslobodený človek a na posledných stranách sa rozoberá rímsky štatút, kde práve sudca hovorí, že nemohol odsúdiť tohto človeka za schvaľovanie akože agresie Ruskej federácie, a ja už nebudem ako toto citovať, lebo som to ocitoval v predchádzajúcej časti, kde jasne hovorí, že rímsky štatút je taký, ako som povedal, a rímsky štatút bez rozhodnutia Bezpečnostnej rady nemôže, teda Medzinárodný trestný súd hovoriť o agresii, keď nie je rozhodnutie Bezpečnostnej rady. Z týchto dôvodov potom súd zastáva právny názor, že v rámci prebiehajúceho rusko-ukrajinského konfliktu nie je možné naplniť skutkovú podstatu prečinu trestného činu agresie. Ja neviem, či nepozná rozsudky pán prokurátora Žilinka, no povedzte. Mám tu, pán predseda, aj nález síce Českého ústavného súdu, to vám môžem dať dvojmo do spisu, aby ho pochopil a dostal aj pán prokurátor. Ide o nález vo vzťahu k jednému aktivistovi českému, tiež v súvislosti s touto problematikou. Odsúdil ho okresný, krajský, myslím aj najvyšší, oni to tam majú vyšší, či aký to už je jedno, aj najvyšší a ústavný súd povedal, že ide o slobodu prejavu. Ja som len povedať v tomto názore, že aj Česká ústava, aj Slovenská ústava v otázke slobody prejavu má identické znenia. Čiže keď som ja niečo povedal, tak som realizoval slobodu prejavu. Základné ľudské právo. A toto, čo je prezentované v obžalobe, že teda moje ľudské právo, to je typický prejav fašizmu. Trestať iného za názor. To je typický hitlerovský, nacistický prejav. To je prejav totalitného policajného štátu. Čiže tento nález som si tiež dovolil. A mám tu určité dokumenty, to je, môžem dávať dvojmo, aby... Ale ja si nebudem treba dávať dvojmo, lebo to prečítate a ten obsah už ja dokumentujem, ale možno. Tak tu je. Nečudujme sa potom, článok o pánovi Žilinkovi, že 12.3.22 s banderovským prokurátorom Benediktová, Ukrajiny, Benediktová, banderovský prokurátor, Irina, Valentinov, uzavreli zmluvu o spolupráci. Čiže s tou Benediktovou, ktorá nešetrila Odesu, vraždenie, upálenie zažíva. To potom sa nečudujme Žilinkovi, že drží obžalobu. Toto tiež doložil do spisu. Ešte ako pánovi obhajcovi. No, tu je to rozhodnutie Štrasburského súdu, že tam bol fašizmus a ukrajinská vláda banderovská nezasiahla. To nie je sporné.
to síce ako novinové články, ale keď z novinových bludov niektorých politikov vychádzal generálny prokurátor, tak ja to dávam relevantné články, lebo to ide o zmluvu medzi Žilinkom a banderovským prokurátorom. Tak ako potom vieme, aká motivácia. Donald Trump má bohužiaľ pravdu, že Ukrajina začala vojnu voči Rusku. Tu je aj z Infovojny článok, ale to je citácia tiež Trumpa, ktorú prečítam. Americký prezident Donald Trump obvinil Ukrajinu z toho, že konflikt s Ruskom začala ona a že ho 3 roky mala šancu ukončiť. Aby pochopil politickú hru pán prokurátor, tu mám jeden článok o tom, že 25. februára 25. OSN bola rezolúcia proti Ruska, rezolúcia. Vo valnom zhromaždení prešla tá protiruská rezolúcia, tam hlasovala Veľká Británia a Francúzsko za. Len chcem vysvetliť pán prokurátorovi, čo je rezolúcia valného zhromaždenia, čo je rozhodnutie Bezpečnostnej rady. A išlo to do Bezpečnostnej rady a aj Francúzsko, aj Británia hlasovali proti rezolúcii. Čiže aby pochopil politické hry, aké sú, že toto je politický orgán, tam hrajú svoje hry, ale kde je právny orgán, tak tam už hlasovali proti. Tu máme jeden článok, kde Medvedev hovorí o Trumpovi a o zodpovednosti banderovskej bábky Zelenského. No. Ďalší zaujímavý článok, a to ešte pripojím do spisu. To súvisí s vecou, totižto, keď som to overil na Facebooku, opäť nimi zrušili Facebook, cenzúra, lebo preto prokurátor hovorí, že to len 8 dní som mal ten príspevok. Ale ja som ho nestiahol, nikdy by som nestiahol, ja zopakujem ešte diakrát. Ale prečo to hovorím? Trump sa ešte neujal úradu prezidenta, už sa dejú veci. Spoločnosti vlastniace sociálne médiá priznávajú, že pod tlakom Bidenovej administratívy a demokratov cenzurovali sociálne siete. Čiže aj pán Žilinka, pán Nociar pod tlakom Bidenovej administrácii za nesprávne názory. Vymazávali nielen obsah, ale aj užívateľ. Najnovšie to priznal šéf Mety Mark Zuckerberg s tým, že cenzuroval Facebook a Instagram a ohlásil obnovenie slobody sociálnych sietí. Čiže stáva sa rezolutne proti fašistickým prvkom, ktoré tu zavádza do právneho systému pán Nociar a pán Žilinka. A dokonca ohlásil spoluprácu s Trumpom. Články o prezentovaní nacistických prejavov na Ukrajine, že je tam banderizmus, lebo pán prokurátor tvrdí, že tam ide o demokratický režim, nie banderizmus, hakové kríže a tak ďalej. Ináč, keď som bol v kancelárii Kochlica na vypočutie, tak hovorím, a prečo nestíhate Čaputovú a spol, ktorí hovoria sláva Ukrajine, zdravia sa banderovským, hitlerovským pozdravom a vy tu máte, že ste boli na školení Sereša, so Serešom, a Sereš vtedy povedal, že Azov je fašistická organizácia. To má v kancelárii vyšetrovateľ, Serešovský diplom má v kancelárii, že štátny orgán je školený Serešom. To je dačo strašné. A ten vyšetrovateľ podpísal sa po tieto blúdy. Je vyšetrovateľ. Serešov mal vystaveného, že je absolvent Serešovho školenia. Môže v právnom štáte, pán prokurátor, môže byť školený vyšetrovateľ, súdca, prokurátor Serešov? Nie. Môže byť školený len štátnymi inštitúciami. Justičnými akadémiami, nie Serešov. To nič nehovorí, bol tiež vás školil Sereš. A to je ale korupcia. To je korupcia. To už Američania zverejnili. USA, ktorý korumpoval všetky školenia. Vy ste jeho výsledkom. Hovoríme o pravde. Lebo hovorím o korupcii. Ináč by ste tú žalobu nepodali. No. A tu máme ešte aj, hovorím to otvorene, prokurátor Hons je homosexuál. On tají svoju homosexualitu, tým pádom je vydieraný a ho donútili podať žalobu napríklad na Ostasa aj na mňa. A ešte falšoval, že bolo začaté trestné stíhanie. A nebolo začaté trestné stíhanie.
No, a aby ste vedeli, že on je absolvent školenia tiež, tak tu dokladám doklad, lebo, hej, napríklad, vieme, čo produkoval Šoltes, hej, hovoril o Slovákoch, že Slováci to sú hlúpy národ, rasisti a tak ďalej, a tak ďalej. On ho nestíhal. On ho nestíhal, lebo Soros mu nedovolil. Soros mu nedovolil. Hej. A ani Osuckého nestíhal, keď podporoval vraždenie Srbov. Osuckého nestíhal. Hej. Tento homosexuál, ktorý je vydieraný, je vydieraný. No, myslím, že to by tak akože stačilo. To vám doložím tu, teraz. To ako vám doložím s tým, že v prípade, že by nestiahol obžalobu Žilinka s pánom Nosiarom, tak navrhujem vypočuť za svedkov Antonia Guterresa, aby priamo z úst Antonia Guterresa vypočul si to, pán Nociar, čo som ja povedal, aby ho naučil právu. Donalda Trumpa, ktorý tiež pozná medzinárodné právo, a tvrdí, že Rusko nie je agresor. A samozrejme, keďže sa to týka aj pána Putina, aj pána Putina. Toto vám dám do spisu, pokiaľ sú nejaké otázky, samozrejme, že som toho ochotný odpovedať. Ešte raz opakujem, ide o Slovenskú republiku, nejde o Harabina. Tento človek možno ani nevie, čo robí, on nevie. Ako pri všetkej úcte. Dovoliť si označiť Rusko za agresora, a ešte na jednu vec som zabudol, a to vám dám. Mám tu pozvanie ministra spravodlivosti Čurčenka z Ruskej federácie na Medzinárodné právnické fórum.